Krásny deň, priatelia. Vítam vás v ďalšom dieli podcastu Iria. A dneska sa budeme spoločne trošku viac rozprávať na tému šťastie našich detí. Možno je to téma, ktorá s vami rezonuje. A ak áno, tak verím, že tento podcast prispeje k určitému vyjasneniu alebo prehlbeniu pochopenia v tejto téme. A k tejto téme som sa vlastne dostala preto, že sa ma na ňu niektorí rodičia pýtajú alebo riešia túto tému šťastie svojich detí. A pre rodiča vie byť veľmi náročné a bolestivé, keď vidí svoje dieťa trpieť. Áno. A často počujem vyjadrenia, že to je ešte väčšia bolesť pre rodiča ako bolesť, dajme tomu, z rozchodu, z rozvodu a podobne. Takže, čo môžem spraviť ja ako rodič, aby som podporil svoje dieťa v šťastí a v tom, že berie tento život na tejto zemi ako dar a nie ako nejaký trest. Áno? Tak. Nič viac nevieme spraviť pre šťastie našich detí ako to, že sami budeme šťastní. Áno? My sme zvyknutí také tie archetypálne role pokrivené na úrovni osobnosti vnímať hlavne v polarite obeť a tyran. A to nám príde také zjavné, že keď vidíme tieto role, že sa hrajú v spoločnosti, obeť alebo tyran, tak hneď nám to udiera do očí, že niečo tam nehrá, niečo nie je až tak v poriadku. Ale to, čo nám na prvý pohľad možno hneď nezarezonuje spôsobom, že tu niečo není v poriadku, je rola menej nápadná a to je rola záchrancu. Áno? A rola záchrancu sa často tvári spôsobom, že je to cnostná rola. A že je v poriadku. Ale aj táto rola vie mať pokrivený charakter a tým pádom vedie k pokriveným dôsledkom, alebo môžeme to povedať tak, že k dôsledkom, kde sa necítime úplne dobre. Áno? A možno to poznáte aj zo svojho života, túto pokrivenú rolu záchrancu. Nemusí to byť vo vzťahu s deťmi, ale v situáciách, kde chceli ste pomôcť, chceli ste, aby bolo dobré a ten výsledok bol iný, ako ste očakávali. Áno? Možno ste si mysleli, že tam príde k nejakej aspoň vďačnosti, úcte k niečomu. Áno, že dôjde. A boli ste prekvapení, že
nie len, že tá vaša pomoc sa minula účinku, že nedošlo k tomu zlepšeniu u toho človeka. Áno, že mali ste zámer akoby pomôcť, ale k tej zmene, v tej kvalite toho života nedošlo, toho druhého človeka, a ani ste sa nedostali žiadnej vďačnosti, možno skôr arogancie, prípadne ste sa možno stretli aj s agresiou. A to je práve tá pokrivená rola záchrancu. A do tejto role môžeme často padať aj ako rodičia. Áno? A to je tá rola, keď robím vlastne všetko preto, aby bolo dobré, ale vidím, že nefunguje to. Z nejakého dôvodu a neviem z akého. A ten najčastejší dôvod, prečo sa nám v živote deje to, že veď myslel som to tak dobre a teraz vidíte, že ten výsledok úplne inde. Tak toto sa nám často deje vtedy, keď nevedomé konáme vlastne zo zranenia. Keď zvonka ten čin vyzerá dobre, ako by spĺňal všetky tie charakteristiky cnostného chovania. Možno tam máte aj nejaký obdiv nejakej časti okolia vášho, ktorí vás za to uznávajú, ale ten dôsledok toho konania alebo to ovocie toho konania sa vlastne nedostavilo. Nedostavilo sa to v tej podobe, ako ste si mysleli. A najčastejšie je to vlastne z toho dôvodu, že tá forma, chápte ma prosím v tom význame, forma je to, ako to vyzerá zvonka. Že tá forma mohla vyzerať veľmi dobre a v poriadku, ale neboli sme v kontakte s tým, z akej energie, z akého energetického nastavenia alebo z akého vnútorného nastavenia, z akého nášho postoja to naše konanie vyplýva. A my sme zvyknutí často vlastne posudzovať a hodnotiť konanie iba na základe tých vonkajších aspektov. Áno, že ako ten čin vyzerá. Lenže o mnoho dôležitejšie ako to, čo konám, je z akého miesta konám. Áno? Z akého miesta pôsobím. A práve keď nevedomé, ja vlastne v tej roli záchrancu konám zo zranenia, tak to sú tie situácie, kedy vlastne tá naša záchrana nemá ten žiadaný účinok, alebo ešte má presne opačný a stretávame sa s tou agresiou okolia. A čo teda môžeme spraviť ako nápravu? Alebo ako sa z tohto kolotoča záchrancu dostať von? A asi už tušíte, čo poviem. Z tohto kolotoča, v podstate zraneného záchrancu, sa môžeme dostať von jednoducho, a to spôsobom, že sa začneme vnímať. Áno. A keď sa vrátim k tomu príkladu s deťmi, tak nevieme viac prispieť k šťastiu našich detí ako tým, že my budeme šťastní.
Verte tomu, že deti o mnoho viac ako to, čo hovoríme a to, čo konáme, vnímajú to, kým sme, alebo z akého miesta vlastne pôsobíme. Čiže my sa môžeme o niečo snažiť. Napríklad robiť všetko, čo vieme, aj s najčistejším možným zámerom preto, aby to naše dieťa bolo šťastné. Ale ak to dieťa vlastne vníma, že my sme v hĺbke duše nešťastní, že my sme v hĺbke duše ubolení, tak to neprechádza. Stráca sa to účinku a možno potom niekedy vnímame aj pocit odďalenia. Áno? Takže dôležité je začať vo vzťahu k deťom, ale aj v akomkoľvek inom vzťahu. Veľmi dôležité je začať byť k sebe pravdivý. Začať byť k sebe pravdivý a začať sa vnímať. Začať vnímať svoje vnútro. A vy vôbec nemusíte byť dokonalí na to, aby ste mali šťastné deti. Alebo nemusíme byť dokonalí na to, aby sme boli šťastní. Ale potrebujeme začať byť pravdiví. A verte tomu, že ako náhle začnete ctiť tú pravdu, začnete byť k sebe pravdiví, tak tá pravdivosť vás privedie aj k šťastiu. Pretože, čo to znamená byť pravdivý? Áno? Pravdivý k sebe znamená byť verný vlastnému cíteniu. To znamená byť v kontakte s našim vnútrom a ctiť to, čo cítim. A prestať konať v rozpore s naším vnútorným cítením. Lebo babka povedala, neviem, susedia povedali, áno, alebo niečo. Čiže vždycky je to nejaký vzorec a ešte chcem povedať to, že každý vzorec má logiku. Áno? Čiže každý vzorec má logiku, len tá logika môže byť pokrivená alebo až zvrátená nejakým spôsobom, ale vlastne je tam nejaká logika. Čiže každý vzorec, on obsahuje určitú logiku. A tie primárne funkcie vlastne vzorcov osobnosti sú hlavne prežitie. Áno? Čiže ten náš podvedomý rozum, on sa hlavne stará o to, aby sme prežili. Nie o to, aby sme boli šťastní. Áno? Takže prvý krok, ako vystúpiť z akéhokoľvek vnútorného utrpenia, je začať vnímať to, čo cítim a prestať vlastne konať v rozpore s tým vnútorným cítením, s tým vnútorným hlasom. Pretože vždy, keď zaprem to, čo cítim a konám v rozpore s vnútorným cítením, nie v rozpore so vzorcom, ale v rozpore s vnútorným cítením, čiže aj to potrebujeme skultivovať, áno, ten kontakt s vlastným cítením, tak vždy, keď konám v rozpore s vlastným cítením, je to forma násilia. Je to forma agresie. Áno? My sme zvyknutí často agresiu vnímať iba ako nejaký fyzický prejav. Áno, že niekto vám dá facku,
alebo slovná agresia. No, že niekto vám vynadá a podobne. Ale podkladom všetkého sú vlastne tie energetické polia. A vždy, keď konáme v rozpore s vlastným cítením a ideme do zapretia, tak vlastne tvoríme agresiu na citovej úrovni. A to, čo teraz aj vnímame vo vzťahoch, je vlastne obrovská obroda vzťahov a očista. A to, čo teraz sa deje dosť možno rozšírenie, že psychiatrie, áno, aj detské psychiatrie sú plné a podobné tieto javy v našej spoločnosti sú takým výkrikom alebo volaním o návrat k sebe. A nikdy nie je neskoro. No. Už v tejto chvíli môžeš začať, pretože my nie, že nemôžeme, len vnímame, že to nefunguje. Áno, že my môžeme našim deťom hovoriť do nekonečná. Buď šťastný, buď šťastný, buď šťastný. Áno. Ale možno otázka by mala znieť, že sme my šťastní? Pretože odovzdať môžeme iba to, čo v nás máme zvedomené. Takže sme v tom spolu. A opäť, nežeňme sa za nejakou dokonalosťou. V prvom rade začneme byť pravdiví aj pred našimi deťmi. Priznajme vlastnú zraniteľnosť. A namiesto poučovania, čo by mali tie deti robiť, vytvorme pocit blízkosti a vytvorme pocit vzájomnosti skrze zdieľanie nášho vnútra. Nemusíme mať masku dokonalého rodiča, ktorý všetkému rozumie, všetko chápe, všetko má spracované. Iba si dovoľte byť pred tými deťmi čo najviac pravdiví. Pretože na tú pravdivosť vo vzťahoch reagujeme. To je jedno, aký je to vzťah. To sa týka aj partnerského vzťahu alebo akéhokoľvek iného vzťahu. Pravdivosť nám umožňuje znova cítiť blízkosť. Znova cítiť vzájomnosť. A to už je celkom pevný stavebný kameň, od ktorého sa môžeme vo vzťahoch odraziť. Tak. Ďakujem vám krásne za pozornosť a teším sa na vás na budúce. Namaste.